Oh yes! Melody! Super. Ešte upgrade? Poď. Oh. Ako to tam beží? Aj na maximálnom leveli. Ja som fakt šťastný. A asi nejaké 3 hry by som si zahral. Aby som mal potom star drop. Ide proti mne. Dosť veľká banda. Ako vidím. Ale ako tie noty idú oproti nej. A tu sa vypršalo. Aj to len na chvíľu asi sú. Tohto El Prima by som dal vlastne. Ja by som dal všetkých, lebo sú to boti. Čakaj! Neodchádzaj. Dobre. A to môžem použiť 3-krát. Super. Ja som prehral proti botovi. Ja som úplne skvelý človek. Dobre, toto by som možno zvládol. Ty budeš zabitý. Ale nie tak blízko. A môžem takto prísť k tomuto? Dobre. Tu je Colt. Nie! Ja som sa bál, že už umrem. Je to tu celé... Nerastá to. To je Bibi. Ešte tu El Primo. To zvládnem teraz. Ja som ju skúšal a je dobrá v Brawl Balle. Tak ju idem vyskúšať. Ahoj preč. Dobre. Zabite ich. A toto je najlepšie pri tom, že takto pôjdeme. A vlastne my sa k tej lopte hneď tak dostaneme. Je to super. A skúsim ten trik ešte raz. Ale teraz sa to skôr zvrtlo. Dobre, mám loptu ja. A zase mám tú loptu, ale nie. To je Bibi. Dobre. Ja som úplne skvelý hráč. Mám loptičku. Prečo som ju nezobral? Ja som úplný človek. Lebo aj ja zabúdam. Dobre. Úplne easy hra, lebo sú boti. A môžete mi do komentára pomôcť, akú gadžetu a star powerku si mám dať. A ešte vám chcem pripomenúť, teraz jeden človek odišiel, tak sa môžete pripojiť do môjho klubu. Potom niekedy s vami bude video. A niekedy by som chcel spraviť aj video, ako by som pushoval tú Melody. Toto bolo iba krátke, že ako mi padla a ako som ju skúsil. A možno, že by som ju aj s vami. Neviem. A my sa vidíme u ďalšieho videa a čau.